Páni s viac ako 30-ročnou hudobnou kariérou zo susednej Českej republiky dokážu poriadne nažhaviť Slovákov. Kapela Čechomor miluje koncertovať na Slovensku a naše publikum zase miluje ich. Tradičné folkové songy prezlačené do rokového šatu. Áno, aj to je česká kapela Čechomor. Aktuálne nakrúcali reláciu Všetko, čo mám rád. A navyše si s kapelou Ondra Kandráča viac ako rozumejú. Však zaujímavé, počas svojej 30-ročnej existencie majú stále silné fanúšikovské zázemie na Slovensku. Protože spíváme i slovenské písničky a na Slovensku vlastně jezdíme o to, co jsme vznikli. Náš bývalý houslista, který ten tady dokonce režíroval v Banské Bystrici a já nevím, co všechno tady dělal. Takže to spojení s tím slovenským máme teda nejvíc teďka přes frontu, protože on říká, že má tu segru, že? No ale tak jako ty vazby byly vlastně od jak živa a jak říká Karel, máme rádi písničky, které se tady narodily a rádi je zpíváme, takže vlastně vždycky ucítíme na Slovensku, že nám rozumíte. Dokonca nemají problém povedať, že slovenské publikum je tak trochu lepšie ako to ich domáce. Je super. A čím víc na východ, tým sú divočejší. Napriek tomu, že na východe je podľa členov kapely Čechomor divokejšie, začiatkom decembra budú opäť koncertovať v našom hlavnom meste. Musíte ale uznať, že viac ako 30 rokov spolu to dá občas zabrať. Ako to páni robia, že si stále rozumejú? Myslím, že najväčší kouzlo, co nás spojuje, sú tie písničky, ktoré máme rádi, pak sa máme rádi spolu. A když máme nějaké nezhody, tak je hned vyhodnotíme, vyřešíme a pošleme je někomu jinému. Erika Barkolová.